Karol šípne zrazu. Na ženienke číslo 2 zvíťazil Obert Volov. Postoj. Nastúpi Muchka Tomáš Plzeň, Tranzit Denis Dunaj Plavba. Po nich sa pripraví Richard Škoda Sorgon, Berkajan Plzeň. No, ťahaj, ešte ťahaj! To je ono, ešte ťahaj, ešte! Odpadky. Vidíš? My sme humánni zápasníci z Prievidze. Opadlo. Ale keď ťa drží a nevlázeš, tak musíš povoliť a nechať sa poraziť. Kika, vráť sa. Kika! Na ženienke číslo 1 zvíťazila Uhlárová Ivana Prievidza. Nastúpi Kragačová Valeria Brno, Lahovička Andrea Nitra. Po nich sa pripravia starší žiaci 100 kg Jír Šplzeň, Peka Michal Bratislava. Červená akcia, modrá akcia, červený roh. To som im hovoril, len ktorú dám pasívnu, vieš, že keď obidve rovnako. Červená útok, modrá útok. Čo sa stalo teraz? Nič dal opak. Však to boli lopaty. Vieš, ona zakrikala, že... Viac motivujte svoj krátka doma, vieš, tá vidíte, tá krátka doma,